práve dnes je 1. apríl. A čo je 1. apríl? No náš deň predsa, deň bláznov. Deň tých, čo sú naozaj blázni. Hej, čau priaznivci, moje meno je Max Hotel, idem vás do nového videa. Áno, dnes je 1. apríl, deň bláznov, deň kanadských žartov, alebo teda prankov. A ja som si jeden taký prank práve na tento 1. aprílový špeciál vybral. A dlho som uvažoval, na koho si tento prank vyberiem, a nakoniec som si ho vybral na tatka, ktorý bol dosť uletený, práve tento prank, takže som sa rozhodol, že ho teda natočím a mohlo by to byť celkom zábavné. Na objasnenie, čo to bude ale za prank, na objasnenie tohto pranku, alebo čo to bude za prank, ešte predtým, než sa toto celé video začne, bude to tzv. Tape prank, alebo prank s tými papierikmi farbnými, ktoré si vlastne kúpite a píšete do nich v prípade, že si niečo zabudnete alebo nechcete, aby ste si niečo zabudli, tak si to proste zapíšete, väčšinou si to lepíte na počítač. No a ja som si tak lustroval pred pár týždňami, že na internete, že čo by som také mohol urobiť na toho 1. apríla pre niekoho ako prank. A rozhodol som sa, že spravím práve tento tape prank, alebo prank s papierikmi na zapamätanie, tak to nazvime, lebo neviem, aký to má presne názov, ale s papierikmi na zapamätanie. Takže som sa rozhodol a to som aj našiel, že nie je to úplne z mojej hlavy, ale nikoho na Slovensku som to nevidel robiť. Videl som iba fotku, čo pochádzala z nevedno skadiaľ, ale zo Slovenska to podľa mňa nebolo. Každopádne polepíte tými papierikmi druhému členovi auto. Môže sa tam proste tým polepiť všetko, nemusí to byť konkrétne auto, ale auto je asi dosť bizarná challenge, alebo teda bizarná, no tak je to možno dosť ťažké, pretože keď máte veľké auto, tak je to dosť zložité a niekedy pri tom strávite hodinu. A ja som sa teda rozhodol, že spravím takýto prank na tatka, ale ďalej už v ďalších záberoch a už pri tom, ako som to robil. Takže poďme na to. Práve nachádzame pred týmto autom, ktoré budeme polupovať, alebo teda prankovať, ako som spomínal. Takže poďme na to a uvidíme, čo z toho dopadne. Máme unboxing. Takže zatiaľ to vyzerá nejako takto, taká prvá väčšia línia, ale tým, že naozaj to je papieríku väčšia, tak to je dosť zaujímavé. Uvidíme, ako to teda dopadne, ale ja si myslím, že to bude až na tieto občasné vetriky. Aj napriek vetru som dofinišoval okno, ktoré je vlastne celé mužové, ale podľa mňa aj napriek tomu, že to nie je rovnomerné, to vyzerá dosť epicky zatiaľ toto okno. Ešte ma čaká to, neviem, či to celé dám s takýmto kúskom a tam ešte pár s tými ďalšími papierikmi a ešte musím spraviť tú stranu, tak dúfam, že sa mi to nejak ešte podarí aspoň dokončiť nejak smelo a uvidíme, ale toto vyzerá dosť super. To nejak vyzerá finálna verzia. Ani som nepomyslel na to, že to môže takto dopadnúť. Celé auto je s tým polepené.
Fú, je to fakt super. Všetko je tu polepené. Nečakal som to ani ja. Myslím si, že keď to nevedel, tak to bude veľký projekt naozaj. A tuto za mnou po záhrače to všade padlo. No fúha. A mega, naozaj teším sa z toho. Je to tam. A do tretice aj táto spúšťková tu zostala. Jaj, to bude sa upratovania. Very nice! Šperk tohto celého samozrejme it's fake peniaží, ktoré som spomínal už predtým. Zastečíme to tu za stievače, aby to vyzeralo tak autenticky. Tu tiež 200, 100, bum. Je to tam! Yes! Čo hovoríš na tvoje nové vytuduj mi fáro? No náhodne, to mám. Áno, to máš peniažky. No, super, ďakujem ti. Nemáš za čo? Som zarobil, to si môžeme aj nové kúpiť pomaly, vieš, ne? A reakcia je dobrá. Páchateľ som nechal rukavice. Ja. Páchateľ som nechal rukavice. Super, krásne. Takže, nové fáro. Nové fáro. Kľúče od tvojho nového fára. A v slávnosti si môžeš toto fáro otvoriť. Nemusíš to robiť. Joj! Tak toto vyzerá. Toto teda vyzerá. Moje pocity sú skvelé. Wow. Jej. Nečakať pre seba. Ide si to nechať pre seba. Skrýva si to pod kapotu. Zlodej. Skrýva si to pod kapotu. Ty si to necháš pre seba všetko.